Nechoď. Stopni No sa. to sú tie svadobné. To svadobné. Páči sa mi to, je to také biele, striebolné až. 2. Dúfam, že na teba nepadne. Dáme 6. Fuj. Také halloweenské skôr. To by som si dala, že na Halloweena. Dobre, Na hodnoť. ruku. Ako naskočili, tak naskočili. 7. Dúfam, že na teba nepadnú raz tie pekné. Na mňa musia padnúť tie pekné. 5. Tá stredná cesta, tak dáme 4. Toto sa mi nepáči. Fuj. To je jak... Dala by som 9, 10. To je jak špinavá húbka, s ktorou sa líčiš. Dobre, daj ty, ja by som dala 9, 10. A ja 9. Dáme 8. To je pekné, prosím, to je pekné. Fuj. Tak daj 10. A na jednotku musia ísť tieto. No to je celkom dobré. Ja Áno. som spokojná. Áno, a ja. Na jednotku hent je celkom fajn. Dobre. Dobre, no. Ak sa vám toto video páči, dajte like. Nezabudnite sa dať na odber a ahoj do ďalšieho videa.